kolienka pekne. Jej. Jej. Tak. Tak. Krás. Ešte držíme na kolienkach. Jej. Na kolienkach. Jej. Krásne. Ukáž, aký budeš veľký. Ukáž, aký budeš veľký. Taký. Tati. Ale pekne na kolienkach ručky. Jej. Jej. Taký budem veľký. Aký budeš veľký? Na kolienka pekne. Na kolienka. Jej. Tak. Taký budem veľký. Taký. Krásne. Krásne ti to ide. Jej. Taký som šikovný. Povedz mami, aha. Mami. Mami. Aha. Aha. Aha, tak. A povedz pusu. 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 Dáš mi pusu? Jej, krásne. Jej, pusu. Šikovný si. Ešte. Nie, drž sa pekne takto. Jej. Tato. Takto, no povedz. Aha. Aha, Sani. Hopa. Ešte zadržíme takto. Aha, Sani. Povedz, aha. Ale už vymýšľaš. Držíme. Ešte. Hopáš, pozor. Hopáš. Ale už vymýšľaš. Nešašku, lebo hápaš. Pekne držíme sa takto. Tak, povedz, aha, mami. Mami. Jej. Ideme hore na nožičky. Takto ja stojím krásne. Mami. Jej. Mami, pušo. No poď. Pušo. Poď. Aha. Krásne. Ešte. Pomaličky pekne, pomaly. Hore nožičku. Hore nožku. Prvý budeš. Hore, tak, aj druhú nožku. Tobik, tu som. Tobi. Počúvaš pesničku? Tani. Ako robíme Tani? Tani. Tani. No poď, hore nožku. Hore. Tak, hore nožičku. Hore. No. Tak. Hore. Au. No, hore. Tak. Krásne. Ešte hore nožičku. Sa to traseš. Už je veľa na teba, vieš? Už je veľa na teba. Či ty tancuješ? Ty tancuješ a ja, že už sa traseš? Tani. A ideme k Saninke. Kde je Sani? Tobiasko, kde je Sani? Alebo Chrys. Zakrič Chrys. Kde si? No, jedna, druhá. Krásne. Ešte hore nožičku. Jedna, druhá. Krásne. Hore. Tak. Hore.